Čaute všetci, môj nickname Angry a toto je prvá z troch častí príbehu histórie nočnej hliadky, ktorá je pôvodne prerozprávaná Lordom Veliteľom Joarom Mormontom a utvrdíte si v nej základné znalosti o nočnej hliadke, takže poďme na to. Noc sa prikráda a moja stráž začína. A tá neskončí až do mojej smrti. Neožením sa. Nebudem vlastniť statky. Nesplodím deti, nebudem nosiť žiadnu korunu a nevyhrám žiadnu slávu. Budem žiť a zomriem na mojom stanovisku. Ja som meč v temnote, som strážcom na stenách, som štít, ktorý chráni ríše ľudí. Zverujem svoj život a česť nočnej hliadke pre túto noc a pre noci, čo prídu. Legenda hovorí o zime, ktorá trvala generáciu a o nesmierne strašnej temnote, ktorá dopadla na pevninu. Poznáme ju ako dlhú noc. Uprostred tejto temnoty sa vynorili bieli chodci z ďalekého severu. S ich armádou mŕtvych rozpútali vojnu proti živým. Priniesli zničenie dedín a starých pevností. Zanechali teror a deštrukciu v prázdnote. Aj napriek brutálnom konflikte a neúnosných strátach vznikla aliancia prvých ľudí a detí lesa, ktorej sa podarilo zahnať bielých chodcov a ich nemŕtvych bojovníkov naspäť do neostinnej severskej pustiny, z ktorej prišli. Aby zabránili ďalšej invázii, prví ľudia vybudovali stenu, masívne opevnenie 700 stôp vysoké, rozprestierajúce sa od vrchov ľadových prstov na západe až po záliv tuleňov na východe. Bola to stavba, akú svet ešte nevidel. Popravde, niektoré práce mohli byť dokončené len pomocou obrov alebo s použitím starovekej mágie detí lesa. Ľudia mali za úlohu stenu brániť a udržovať ju, a tak vznikla nočná hliadka. Zaprisahané bratstvo s povinnosťou ochraňovať ríše ľudí pred temnými silami, ktoré ležia za stenou. Po prijatí svojich prísah, brat z nočnej hliadky slúži po celý život. Je to ťažký život plný obety, takže sa prísaha nesmie brať na ľahkú váhu. Trestom za útek je smrť. Nočná hliadka je rozdelená medzi tri hlavné druhy. Prieskumníci, stavitelia a stevardi. Zatiaľ čo sa od všetkých bratov očakáva, že pozdvihnú meč, ak to bude nevyhnutné, prieskumníci sú pravými bojovníkmi hliadky. Storočia prišli a odišli a hoci sa bielí chodci ešte nevrátili, objavilo sa nové nebezpečenstvo. Barbarské kmene známe ako divokí. Prieskumníci sú povinní ochrániť ríšu pred týmito bezprávnymi barbarmi. Stavitelia, čiže tesári, murári, drevorúbači a baníci, tak tí majú za úlohu udržovať stenu, rovnako ako aj jej rôznorodé hrady a pevnosti, ktoré po toľkých rokoch upadli do hrozného stavu. Stevardi, čiže služobníci, kuchári, mesiari a lovci sa starajú o kone a poštové havrany, šijú oblečenie, zbierajú drevo a prinášajú suroviny z juhu. Nočná hliadka je rôznorodá skupina, kde hrdí dobrovoľníci zo šlachtických rodov stoja bok po boku s úbohými zlodejmi, ktorých vytiahli z väzenia. Naše staré rozdiely sú ponechané minulosti. Na stene muž dostane to, čo si zaslúži. Dokonca aj spratok je schopný dostať sa na vysoké postavenia, ak sa ukáže byť vhodným. Po tisícky rokov bratia z nočnej hliadky stáli bdelo na svojom poste. Zatiaľ čo sa menili ročné obdobia, zatiaľ čo na juhu zúrili vojny, dynastie vznikali a zanikali, nočná hliadka zotrvala, lebo my sme meče v temnote. My sme strážci na stene. My
sme štítmi, ktoré bránia ríše ľudí. Ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať sledovaní mojich videí, kliknutím vľavo sa dostanete do videa o kráľoch za veľkou stenou a kliknutím pravo do novidek z produkcie 8. sezóny. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute!